rámci Dubnice nad Váhom je námestie Matice Slovenskej veľmi frekventovaným miestom. Ľudia sa tu stretávajú a práve povrch námestia a jeho okolie nie sú v ideálnom stave. V tomto týždni sa vypíše výberové konanie na zhotoviteľa stavby, ktorý námestie bude rekonštruovať. Momentálne sa nachádzame na námestí Matice Slovenskej v Dubnici nad Váhom, čo je, dá sa povedať, najdôležitejší a najzložitejší projekt tohto obdobia funkčného. A čo sa týka tej rekonštrukcie, tie práce prípravné prebiehali dlhšie obdobie, ako sme očakávali, a to z toho dôvodu, že sa jedná naozaj o zložitý projekt prestavby alebo teda rekonštrukcie. Nejdeme stavať niečo nové na zelenej lúke. Bolo tu množstvo komplikácií, množstvo limitov, ktoré bolo potrebné prekonať. A ja len tak pre informáciu poviem, že projektová dokumentácia k rekonštrukcii námestia zabrala viac ako 4000 hodín prác, váži viac ako 40 kg, a keby sme ju postavili na seba, tak by mala viac ako 180 cm, to znamená viac ako bežný alebo priemerný dospelý človek. Nechceli sme nič podceniť, v tomto prípade sme išli naozaj do predprojektovej prípravy, projektovej prípravy do takého štádia, aby sme mali až realizačný projekt, a dnes sa nachádzame teda vo finále a pred vyhlásením verejného obstarávania na zhotoviteľa prác. Očakávame, že aj priebeh toho verejného obstarávania by mal byť bez väčších komplikácií vzhľadom k tomu, že predložená teda bude projektová dokumentácia v štádii realizačného projektu, a predpokladáme, že tie 3 mesiace zhruba by mohlo byť to obdobie, kedy budeme vedieť, kto bude zhotoviteľom rekonštrukcie námestia Matice Slovenskej v Dubnici nad Váhom. Mesto Dubnica nad Váhom pripravuje vlastne ten posledný mesiac, ako sme dostali projektovú dokumentáciu realizačného projektu, tak pripravujeme verejné obstarávanie. Je to veľmi rozsiahlý projekt, takže aj tá príprava je dlhšia. V podstate finišujeme a plánujeme verejné obstarávanie vyhlásiť tento týždeň. Mesto pristupovalo priam vzorovo k riešeniu tohto problému, kvôli ktorému sme sa zišli, lebo spracovávalo samotný návrh námestia s Slovenskou technickou univerzitou, s kolektívom vedeným profesorom Alexim a profesorom Kováčom, a naša kancelária na základe tohto návrhu, ktorý vznikol z tejto spolupráce, spracovávala dokumentácie potom k stavebnému povoleniu a realizačnému projektu. Zaujímalo nás aj, ako dlho budú rekonštrukčné práce trvať. Približne 12 mesiacov. Samozrejme, aj toto chceme dať ako kritérium. Ten zo súťažiacich alebo z uchádzačov, ktorý bude vedieť predložiť ponuku v kratšom časovom horizonte, tak toto bude určite benefit. S prihliadnutím na tie ceny a na situáciu na trhu, aj čo sa týka energií, aj služieb a tovarov, ten objem prác vzrastol viac, ako sme predpokladali. V súčasnosti tie prvé dva sektory očakávame, že sú v predpokladanej hodnote zákazky, teda 3,5 milióna eur. A pevne verím, že verejné obstarávanie ešte zníži túto cenu, ale tak očakávali sme, že bude okolo 2 miliónov. A už dnes vieme, že tá PHZ-ka predpokladaná hodnoty zákazky je 3,5 milióna. Môžeme povedať, že sa toho zmení naozaj veľa, že sa nebude jednať o rekonštrukciu v rozsahu, že uvedieme do pôvodného stavu, respektíve do stavu spôsobilého na riadne užívanie, ale že dôjde aj k prestavbe, dôjde k tomu, že sa tu postavia nové objekty, bude doplnený mobiliár, bude tu podstatne viac zelene, až 2,5 násobne viac, ako tomu bolo predtým. Samozrejme, že sme limitovaní aj naďalej stavbou podzemných garáží, takže nejaké veľké vzrastlé stromy sme nemohli umiestňovať do tej plochy námestia. Na druhú stranu po jeho okolí budú umiestnené stromy a priamo na námestí budú umiestnené také vegetačné prvky alebo steny, ktoré zatienia ten priestor v čase svetla alebo respektíve slnečného žiarenia. To najdôležitejšie, čo tu bude ozaj vizuálne inak, hlavne po nejakých 2 rokoch, keď by sme sa tu stretli, tak pribudne tu ozaj zeleň, viacej zelene. Zmení sa aj samotný vzhľad toho námestia, ale tá zeleň je asi taká pocitovo najdôležitejšia, že to bude otvorené viac, dosiahne sa ľudskejší priestor, by som to takto zjednodušil. Vodný prvok, áno, ten tu v podstate aj dneska tu bol, ale sa zrevitalizuje a pribudne trošku v inej podobe. A plánuje sa tu časom nový
centrálny prvok, ktorý bude mať viac komunitnú funkciu, hoci to bude umelecké dielo. Ako práce zasiahnu do života na námestí? Práce do života na námestí zasiahnu zásadným spôsobom. Predpokladá sa, že sa bude realizovať teda na etapy, tak aby neboli obmedzené prevádzky takým spôsobom, že by museli byť zatvorené, ale určite bude musieť byť námestie počas rekonštrukcie ohradené, nebude teda prístupné verejnosti, a čo sa týka vstupu do prevádzok, tak toto bude riešené etapovite, tak aby tie prevádzky teda mohli fungovať počas rekonštrukčných prác. Tak rozbité, no. Každá vec je treba, aby sa dala postupne do poriadku. Očakávame, že tiež aj s ostatnými občanmi, že sa to dá dohromady lepšie. Najmä tá spodná časť, tá plocha, tá časom utrpela. Čo sa dá robiť? Konečne je čas, myslím, aj podmienky, že sa to polepší. Katastrofa. Teraz sa to začne prerábať. By mali vrátiť občanom za toto. Toto není urobené dielo. Toto je fušerstvo a za to by si tí hlavní zaslúžili potrestať. Čo tu očakávate najviac, aby sa zmenilo? Najviac? Pozrite sa. Tu že námestie ani WC. Ľudia, ktorí, že potrebuje ísť na WC, tak musí prosiť tu do týchto obchodov, či ho tam púšťa na WC. To je strašné. To je strašné. A tie lavičky, pozrite sa, ten, kto tie lavičky navrhoval, vyše by už nenavrhoval nič. Strašné niečo. Stačí sa pozrieť do blízkeho Púchova, jak je tam krásne urobené námestie. Stačí len do Púchova, kúsok do Púchova. Ľudia už to očakávajú. Viete, koľko tu bolo úrazov? Čo sa tu podkýnali, ale starší ľudia, čo padali na hubu. Čo hovoríte na to, že tu pribudne veľa zelenie? Zelenie. Môže byť zeleň, ale nie tu, aby ľudia potom šlapali. Môže byť, súhlasím so zeleňou, ale nie takto, aby po nej šlapali ľudia. A celkovo počítame so 6 sektormi. A v tejto prvej fáze by sme rekonštruovali teda hlavné námestie a spodnú časť s výstavbou infocentra a verejných toaliet. Tie ďalšie funkčné celky sú námestie študentov pred priemyselnou školou a takisto je ďalšia fáza smerom na rekonštruovanú sochu a námestičko Panny Márie a potom smerom na sídlisko pod Hájom, takže máme to rozdelené do viacerých sektorov, ale teraz budeme rekonštruovať tie dva najdôležitejšie a najvýznamnejšie.